Ja považujem tento návrh za zlý trošku, možno z iných dôvodov. A chcem poukázať na to, že vy chcete predať prakticky jediný pozemok na Večianskom sídlisku, kde by v budúcnosti mohol byť nejaký kvalitný parkový verejný priestor. Ja si uvedomujem, že vo Veči je problém s parkovaním, ale to nie je jediný problém Veče. Ďalším a podľa mňa ešte podstatnejším problémom je nedostatok zelených plôch a kvalitných verejných priestorov. Ja som presvedčený, že Veča má potenciál na to, aby bola veľmi príjemným miestom pre život, ale nesmieme robiť takéto zlé rozhodnutia. Parkovací dom môže byť na niekoľkých miestach vo Veči, ale taký priestor, ktorý sa ide teraz predávať, alebo ktorý máte záujem predávať, kde by mohol byť park, kde by mohla byť zeleň, kde by sa dalo prejsť, oddychnúť si, stretávať sa, ktorý by chladil v lete okolí tú mikroklímu toho sídliska, tak iný takýto priestor vo Veči už nie je. Tu sa hlasuje o tom, či na dobro prídeme o možnosť niekedy v budúcnosti, keď bude lepšia finančná situácia, vytvoriť na Večianskom sídlisku kvalitný, zelený, verejný priestor. Preto ja nemôžem súhlasiť s tým, aby sa tento priestor predal už vôbec nie na výstavbu garáží. Či máme vyriešené, že na tých miestach, ktoré už existujú, ktoré ste teraz spomínali, či tam nestoja tí, ktorí tam stať nemajú alebo nemusia. Napríklad dodávky, napríklad firemné vozidlá, napríklad jedna rodina, ktorá má 3, 4, 5 aut, 2 firemné, 2 svoje a blokujú 4 miesta, alebo napríklad ľudia bez trvalého podbytu v Šali, ktorí na to neprispievajú. Že my nemáme tieto dáta, nemáme určenú túto politiku, ale ideme robiť nejaké ďalekosiahle rozhodnutie na 20-30 rokov, ak sa to tam postaví možno 50, hej, ale nemáme spravené tie úplne jednoduché a lacné kroky. Moja ďalšia otázka je, že vy ste sa tých ľudí tam nejak pýtali, robili ste prieskum, či by to tam chceli, že či by to tam akože oni ocenili, lebo oni tam žijú, hej, verejným prerokovaním alebo niečím podobným. Ďalšia vec, ktorej sa chcem vyjadriť, že na Veči sa dlhodobo zhoršuje úroveň bývania. Mizne tam zeleň, pribúda tam betón. Bol tam jeden plánovaný park, myslím, že už zmizol z územného plánu. Teraz má vlastne zmiznúť ďalšia zelená plocha. My máme akčný klimatický plán, ktorý je vlastne strategický dokument a on identifikoval vlastne ulicu Germánsku a priestor na Zešo Holého ako miesta, kde dochádza k najväčšiemu prehrievaniu. Takže vlastne, keď tam zase niečo postavíme, tak toto zhoršíme. Uzavrel by som, že toto je proste obrovské riziko, ktoré v tom vidíme. Dajú sa získať rýchle peniaze, ale otázka je, či to bude jednoducho benefit pre občanov a či je toto správna cesta a či naozaj by nemal byť ten postup začať tým lacným, jednoduchým a pokračovať potom na základe nejakých výsledkov, napríklad z tej parkovacej politiky, že či to tam reálne potrebujeme alebo nie. Ďakujem. Dávam teda hlasovať o uznesení tak, ako vám bolo predložené. Nech sa páči, hlasujte. Z prítomných 20, 10 za, 9 proti, 1 sa zdržal. Toto uznesenie nebolo prijaté.